Takže vás zdravíme zás po dlhom času spolu. Tu sú dievčence, ktoré veľmi chceli byť na videu s nami. Poďte k nám. Zdravia vás všetci. Ludo. No počkej, Ludo. Ešte bola, kedy to bolo tak, že nie, že to tam dáš. Takže zima je, kosa. Prechádzame sa po meste, vyšli sme z chilloutu, kde bolo natáčané jedno z videí. Neviem, či ma vidno. Čo tam bolo? natáčané jedno video ešte dávno. Treba počúvať ľudí, keď hovoria priamo. Trasú sa mi ruky, takže za chvíľu mi padne iPhone. Budete mať video zo zeme. V pohode. Stačí potom zaplatiť a bude. Solo dráha Ľudová, Kritosová. Čo? Sa nejak rozrástla, už má 2 videá. Ja mám zatiaľ čistú nulu na konte. Nakameruj Lebo si tie lenivý. pekné one z Vianoc. Lebo si lenivý. Vianoce, Vanessina požiadavka. Trasú sa mi ruky, zima mi je. Trasú sa mi ruky, kámo. Ja tam nejdem, ja sa hambím. Ja sa hambím dosť. Zhora. Dobre, ideme ďalej. No, počkaj, chcem stále vstať. Takže, Vanda, Neboj, že poď ku sa mne. nechodíme s nimi stále von. Je. Prvýkrát dneska človek vidíme. Ja ich vôbec nepoznám ako. Trasú sa mi ruka, ľudia. Nebude mi to niekto držať. Nie. Dobre. Nie, to všetko. Nie. Tak, dobre. Ja sa chcem natáčať. Tuto dievčatka sa tešia, že budú na videu na YouTube. Pozorte, kameruje mi. Aj mne je trošku zima? Ja, strašne sa. A nie, Tu je akcia na čepky 10%. Osmejok Ludvík, či jak sa volá. Kritos. Teda Kritos. Ináč, dneska som išiel domov od Starky. Počkaj, ja ich kamerujem. Dneska som išiel domov od Starky a niekto ma nazval Kritosom, hej? No, To je dobre? Kritos! Ja som Kreky, Ludo je Kritos. Čo potrebuješ? Zima. Nakamerujem ich. Dobre, bola si na videu, stačilo ti. Ja celý čas sa nedám. Teraz nebudeme na sledovanosť, kolega. Dám vám to zdieľať. Inak, ďakujeme za 22 odberov, 1447 prezretí a tým 12 videám, toto je 13, moje budú asi 4. Zima. Ty to tento tam nedáš ani jedno. Ľudia, nevieš to potom tak rozsekať, aby sa to nemykalo na videu? Lebo iPhone asi nemá stabilizátor a mne sa to asi tak podázalo. Má stabilizátor, jasné nemá. Dobre, ale nie až taký vysoký. 3 stabilizátor. Dobre, blížime sa k námestiu, prechádzame sa po meste, lebo tu je dobré teplo. Prepáč, ale fakt, raz za čas sa to zatrase, takže... Predstavte si, že je tu zemetrasenie, aby to nevyzeralo, že má klepané ruky. Počuješ, poď ku mne. Ale ja nechcem, aby si bol na videu, ty už si mal dosť. Tu je Kritos. A ja. Držte to. Ty poď ku mne Držte to. pekne. Takže prvé video, zakrývaš dobre mikrák ako ja. Nenakrývam. Nie, nezakrýva. Ha, vidíš to. O2. Teraz už nie. O2 sme ešte neukázali. Rýchlo, O2. Ukáž auto. Lebo už tam bolo Orange a aj Titanic, som chcel povedať. T-Mobile. Ludo, drž to, ja chcem byť na videu. Jaj. Ja chcem byť na videu a skrývaš sa, ty kokos. Ludo, ja chcem byť. A ja chcem byť. Budeme všetci. Kto ešte chce byť na videu? Oliver. Chceš byť na videu? Dobre. Ja, aby som... Vanda, chceš byť na videu? Dobre. Aha. Viliš metal. A žiadne nadávky, lebo ja som kritizovaný. Ej, to sa zrazí. Auto. Počkaj, padajú mi nohavice, Oliver chytol. Však to je ale dobré, aspoň budem mať menej práce potom. Koľko je to? 5 minút. Ozaj, veď o chvíľu, ona idem na autobus. Kedy? Vanessa odchádza na autobus, Vanessa, jen tam. Zvykne sa stať, že zmešká autobus, on to je náhodou. Zase my dvaja. Áno, zase mi daja. S mojimi klepanými rukami od zimy.
Ale prečo sa držíš ho dole? Daj to hore. Presne. Ale takto väčšinu natáčame. Toto je... A daj ešte ten pekný duck face. Áno, tak. Výborné, všetko už tam je. Úplne úžasný. Dokonalý, najdokonalejší. A ja som sa dosť prekvapil, že videá majú úspech. V Policiach. Ale kde prosím? Možno aj v Amerike, Nikto nás v severnom nepozerá. Španielsku. To je severné Španielsko existuje. Nie, to som si vymyslel teraz, teraz tam žijú ľudia. Nie, Španielsku. Som sa šmykol. Poďme na pódium, rovno na pódium vás na kameru. Dobre. Takže poďme, hej, poď to niekto chytiť a ja tam chcem byť. Poď. No choď. Bojím sa mu dať mobil do ruky. No choďte na pódium. Kameruj na. Utekaj. Zasa vykuruje. Čo poďme bližšie na nich. Vítam vás pri treťom vlogu v Leviciach na námestí hrdinov. Ale to ja počítam spoločnosti na gor. Je to štvrtý vlog. Utekaj, Damaj. Utekaj. Dik, počkaj, kamerujem, maj sa. A ja tam chcem byť a schovám sa za ľuda. Poď ku mne. Takže pódium už bude spolu. Veľmi mám svietia oči. Prosím, stačí? Nič, pokračuj. Stačí vám. Valeska chce byť na každom videu, takže pohode. My sme jebnutí. No, sorry za nadávku, sorry. Alebo to vypípaj. Dobre, stačí. To vypípame. Ty zase tam one idú spať spolu. Nech sa páči. Ďakujem. Pán kamera. Tento natáčal keby niečo. Takže končíme pomaly, zdravíme sa vám všetci. Ahojte. Hej, počkaj, čau, dobre. Teraz tiško ľudia. Dobre, takže ešte raz ďakujeme, zdieľajte nás. Komentujte. Ja to nedržím vážne. Odoberajte, komentujte, lajkujte. Máme Facebookovú fanpage. Máte nejaké biele oči. Máš Ty už máš zelené. Ja mám červené väčšinou. Úsmev Dobre. ešte. Hej, počkaj, zle to je. Takto to dáš. Výborné. Úsmev. Takže ešte raz, lebo Vanessa to otočila. Ďakujeme vám všetkým, neotáčaj sa. Do kamery. Ďakujeme vám Za odbery a všetko a... Riče. Počkaj, Riče nám Dobre, daj mi to. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne teda. Ďakujeme.